Ahojte, vítajte na kanáli Urob si sám. Dnes mám pre vás ešte ďalší letný návod z bavlny, ľahučký tierovaný šál z dlhých stĺpikov a reťazkový hočík. Ide to veľmi rýchlo a minula som maličko vlny. Je to vlna Light and Long Cotton od Rico Design. Použila som 35 gramov a tento šál má viac ako 2 metre na dĺžku. 15 cm je jeho výška. Je veľmi ľahučký, jemnučký a myslím, že aj veľmi jednoducho uháčkovaný. Poďte sa pozrieť, ako postupovať. Takže tento zbytok vlny, ktorý mi zostal, som použila na šál, ktorý ste videli. Je to bavlna od Rico Design, určená na štvorky, ihlice a háčiky. Ja použijem 9, takže opäť niečo oveľa väčšie, aby som získala veľmi voľný šál. Začnem reťazkou, nahodím si 15 očiek. Takže 15 očiek mám uháčkovaný, to bude šírka šálu. No a teraz si urobím ešte 3 očka kvôli výške. A zapichnem háčik do 4. očka od háčiku. Urobím tam prvý dlhý stĺpik. Teraz nasleduje reťazkové očko. Jedno očko dole vynechám a do ďalšieho očka urobím dlhý stĺpik. Cez 2 očka a cez 2 očka. Reťazkové očko znovu, dole opäť jedno očko vynechať a do ďalšieho očka nasleduje ďalší dlhý stĺpik. A takto budem pokračovať do konca tohto riadku. Stále jedno reťazkové očko a vynechať jedno očko a do ďalšieho spraviť dlhý stĺpik. Takto presne to ide, tu vynechávam jedno očko, urobím reťazkové očko a nasleduje dlhý stĺpik. No a prvý riadok mám hotový. Teraz si urobím 3 reťazkové očka kvôli výške, otočím si to celé, no a teraz budem háčkovať takto pomedzi tie dlhé stĺpiky popod reťazkové očko z predošlého riadku. Po dlhom stĺpiku príde na premostenie opäť reťazkové očko a nasleduje dlhý stĺpik, reťazkové očko a znovu dlhý stĺpik. Asi už vidíte ten postup. Znovu reťazkové očko, dlhý stĺpik, reťazkové očko a popod reťazku z predošlého riadku zasa ďalší dlhý stĺpik. Reťazkové očko, dlhý stĺpik. No a takmer som hotová s druhým riadkom. Ešte ďalší dlhý stĺpik. Teraz trošku vlny. Ako vidíte, bude sa tu meniť farba naozaj veľmi krásne. Odtiene sa tu striedajú. Reťazkové očko a dlhý stĺpik. Druhý riadok máme hotový. Ako vidíte, je to super jednoduché a veľmi uvoľnené. Veľký dierovaný vzor. Tretí riadok začne tak ako druhý, takže 3 reťazkové očka, otočiť a teraz nahodíme si a urobíme dlhý stĺpik. Za ním reťazkové očko a ďalší dlhý stĺpik. No a takto, až kým neminiem celú priadzu, ktorú mám. No a teraz som na konci. Všetko, čo som mala ako zbytok vlny, som použila. Toto je posledná slučka. Vyťahnem to očko a utiahnem. A takto vyzerá hotový koniec. Koniec samozrejme zašijem a začiatočnú priadzu tiež. Vidíte, koľko veľa som to uháčkovala s takým kúskom vlny. Premerala som ten šál a má niečo cez 2 metre. Že naozaj zaujímavé, 2-3 krát sa bude dať určite obtočiť okolo krku. Veľmi voľný, vhodný na leto, krásne farby, aj krásny dierovaný vzor.
Vidíte, čo sa dá spraviť s takýmto krásnym zvyškom vlny. No a dúfam, že vás video zaujalo. Ak áno, môžete mi nechať pod videom palček hore. Pozrite si aj ďalšie moje návody a nápady na kanáli a nezabudnite sa prihlásiť na odber a stlačiť aj ten zvonček. Potom už nezmeškáte odo mňa nové videá. Ahojte na budúce.